Pán premiér. Vyzerám, že ma to zaujíma. Nie, ale on to zrušil. A to by mohol byť prúser. A vy nemáte prúsery rád, tak som si myslel... Ale ja mám úplne iné starosti. Sedím si ráno na hajzli a zrazu... Aha. Myslím, že nemusím vedieť podrobnosti, pán premiér. To nie je vôbec vtipné. To pre Boha, však... No to ani nie ste vy. No naozaj nie ste to... ruku by som dal za to do ohňa. Akože ruku by som dal do ohňa za to, že nie ste. Chápete ma? Do toho paparáci fotka z hrádze z úplne zlého uhla. V trikote mám veľmi, ale veľmi malý penis. Do toho sa so mnou nerozpráva krstná mama. A v štáte, kde je rodina základ, je to pomerne dosť veľký prúser. Ale on to zrušil. Ale neotravujte ma s priebežnými prúsermi. Hlaste mi, až keď bude naozaj prúser. Dokážete rozlišiť? Dokážete nás po niečo na svete?